Teraz vás oznámime s papagájom, ktorý vie nielen rozprávať, ale i spievať a dokonca sa zaujíma o politiku. Volajú ho Čibo, má 12 rokov a svojimi výrokmi dokáže zaskočiť nielen svoju rodinu v Júri nad Hronom, ale aj každého, kto sa s ním stretne. Rodina v Júri nad Hronom má papagája, ktorý vie nielen rozprávať, ale i spievať. Už ide do hrobu. Takto ma privítal 12-ročný papagáj Čibo. Ide o druh papagája Žaka Šedého, aj keď patrí k nadaným a dokáže sa všeličo naučiť. Vždy je to iba niekoľko slov. Čibo je však génius, dokáže povedať čokoľvek. Daj mi cibulu mi daj. Jebem svojho Boha. Učil sa sám v rodine. A jebem ja tvoju kurvu materinu špinavú. Čibo dokonca vie, že sa blížia voľby a hneď nám aj niektorých politikov okomentoval. Hajzli vyjebaní, lebo chodili do 3. triedy, vyšli z 5. debili. Učiť papagája rozprávať vôbec nie je jednoduché. Jedno slovo sa učí aj týždeň a treba mu ho neustále opakovať. Podri sa mravce, aha. Podri sa, mravce chodia, podri sa. Čibo však vie dokonca i spievať. Už ide do hrobu, už ma pochováva. Piesy získa nielen dospelých, ale i deti. Jebe ja tvojho Boha vyjebaného. Byte nemá cibulu. Jeho rodina je na neho patrične hrdá. Lebo do pomocnej školy chodia všetci debili. Debili. Bez neho si neviem predstaviť život. Ten koko, čo piem je, po mne kričí, to zabijem nožom dneska. Pre televíziu Joj Diana Pavlisová.